Leo je iluminát. Neveríte? Tak ja vám to ukážem. Meno Leo má 3 písmená. Iluminátsky trojuholník má 3 strany a Leo má 3 písmená. Takže to znamená, že Leo je iluminát. Ak sa vám toto ale veď pokračujeme tých hlúpy koniec. Leo má 3 písmená. Viete, čo má ešte 3 písmená? Áno, presne tak. Anglické slovo LOL. LOL sa rímuje so slovom troll. Viete, kde býva troll? Áno, presne tak. V lese. Slovo les má 3 písmená a navyše sa rímuje so slovom pes, čo má tiež 3 písmená. Náhoda? Ja si myslím, že nie. Pes je zvieratko. Zvieratko. Domáce zvieratko. Mačka. Táto mačka má schované niečo pod labkou. Je tam fľaša s jednou kvapkou vody. Možno to tá mačka vypila, ale to už je jedno. Viete, v čom sa ešte nachádza kvapka vody? Áno, presne tak. V rozprávke Pán Kapka. V tej rozprávke je 7 hlavných pajácov. Kde nájdete ešte 7 pajácov? Áno, presne tak. Na tejto kresbe. Nezdá sa vám toto všetko čudné? Každý pajac musí mať meno. Ale počkať, jeden sa volá inak. Leo má iba 3 písmená. A to je Mio, ten najmenší. Tu je. Meno Mio má 3 písmená. Viete, čo má ešte 3 niečoho? Áno, presne tak. 3 strany. Iluminátsky trojuholník. Z toho vyplýva, že Leo je iluminát. Ak sa vám toto páčilo, tak mi to povedzte. Chcel som povedať, že mi to komentujte, ak sa vám to páčilo, alebo mi dajte like.